Čaute, tu je Kelbeš, vítam vás v pokračovaní nostalgického hrania Vampire the Masquerade Bloodlines. A v tejto časti si dáme strašidelný hotel. A taktiež retardované dvere. V tomto hoteli sa stala vražda a preto tu straší. O tej vražde si povieme niečo neskôr. Postupom času, ako sami nájdeme stopy. Dobre, takže najprv musíme nájsť prvú stopu a to sú noviny. Tu môžeme vidieť obeť vraždy. Alebo jednu z obetí. Sem pôjdeme až neskôr. No, teraz musím nájsť tú správnu cestu. A už som ju našiel. Dobre. Takže musím sa dostať cez túto stenu. Najlepšie je, že sa dá rozbiť aj pestami, keď chcete byť veľmi tvrďácky. Takže odrezaná hlava dieťaťa nájdená v práčovni. 3-krát hádajte, kam pôjdem teraz. A práčovňa bola, myslím, tuto. Ja viem, ste sklamaní, chceli ste tú odrezanú hlavu a je tu len kľúč. Dobre, myslím, že treba ísť sem. A musíme zapnúť elektrínu, aby sme sa potom mohli výťahom dostať naspäť na vrchné podlažie. Ale hneď ako to spravíme, tak sa nás budú snažiť zavraždiť tieto bojlery. No, to som tomu dal. Nevadí, na to mám lekárničky. Tieto tlačítka sú veľmi neochotné, treba na ne kliknúť presne na daný pixel. Aspoň niekedy z nich mám taký pocit. Nie, sem som naozaj nechcel ísť. Treba ísť do výťahu, takže prečo by som sa nevracal tam, kde som už 30 krát bol? Všakže. Ale našiel som tú správnu cestu, takže to je hlavné. No a rozoštvaný duch po nás bude hádzať veci. Ale myslím, že by som sa mal doliečiť, ináč to neprežijem. No, vidíme obrázok šťastnej rodinky, alebo nie tak úplne šťastnej, lebo otec tam bol vykreslený ako horiace monštrum. A že vraj máme vypadnúť, ale ja ešte potrebujem kľúč, takže... To som nechcel. Dostať po papuli. Tajomný bicykel, ktorý zvoní sám od seba. Nič nezvyčajné v tomto hoteli. Tu je výťah a... No, keby sme náhodou nevedeli, kam máme ísť, tak duch nám to ukázal. Ale ja sa najprv... No, mal som poslúchať ducha, lebo v tejto izbe nič nie je. Takže ideme sem. Určite počujete ruch v bare nižšie. Lenže tu nikto nie je. Dobre. Takže ďalšie noviny o vražde. Prevezieme sa na potravinovom výťahu, nič nezvyčajné opäť.
Teraz sme zobrali denník ducha, ktorý nám radí. Môžeme si niečo aj pozrieť o queste. Spiritual release, to je ono. Takže objavili sme denník a podľa jeho obsahu sme zistili, že žiarlivý manžel zavraždil svoju ženu a rodinu kvôli prívesku. No a že ten duch toho manžela chce, aby tá manželka tu s ním ostala uväznená. A ona sa snaží sa nám teda pomôcť, aby sme ho oslobodili. Typická každodenná situácia, rozhnevané hrnce sa nás snažia zavraždiť. No, máme si dávať pozor, konkrétne na padajúci výťah. Dobre. Teraz treba ísť na tomto poschodí. Ja si to radšej uložím. No, a ešte by sa išlo preskúmať miestnosti, aspoň teda tie, do ktorých sa dá dostať. Máme nejakú knižku, ktorá nesúvisí s questom, ale pridá nám nejaké schopnosti, takže si prečítame. Dobre, myslím, že tu už nič nie je, takže môžeme ísť ďalej. Toto je čo? No, takže tu máme nový článok, že je podozrenie, že vrahom je jeden z rodičov. My už vieme teda, že to bol otec. No, pozrieme sa ešte sem. A vyzerá to tak, že v tejto miestnosti nič nie je. Dostal som vázov do ksichtu. Áno, táto pasáž bude veľmi príjemná. Asi použijem Blood Heal, ktorý síce doliečuje pomaly, ale to celkom účinne. Dobre, takže tu musím ísť hore po týchto trámoch. A vidíme, že duch sa na nás už začína fakt hnevať. Teda nie ten, ktorý nám pomáha, ale ten vrah. Dúfajme, že sa nestane aj našim vrahom. To bolo nepríjemné. Tak a miestnosť sa razom ocitla v minulosti. Toto je ten inkriminovaný prívesok. No a keďže sme ho získali, tak budeme môcť oslobodiť ducha. Môžeme si aj prečítať questlog. Ale ako si tam žiadna nová informácia nie je. Nie som si istý, či sme my oslobodili ducha. Myslím, že je to skôr tak, že keď dáme prívesok Tereze, tak prívesok, tak ona bude vedieť, ako ho oslobodiť. Teraz jeden dobrý skok. Tým pádom môžeme opustiť tento dom. Ale nebolo by to zaujímavé, keby sme nedostali ešte raz vázov do papule. No a môžeme ísť rovno s Žanetou, teda Terezou, odovzdať jej quest.
Musím nájsť ten kanál, ktorým som prišiel, ale myslím, že už je tu. Ak sa vám zdá chodenie kanálmi nejaké zaujímavé alebo zábavné, tak si určite zahrajte za Nosferatuho. A chodenie kanálmi si užijete až. No, musíme sa zorientovať, ale sme priamo tu, kde sme sa aj chceli dostať. Disciplíny nepovolené, pretože toto je Elysium, čiže chránená oblasť, v ktorej sa nesmie bojovať. Nesmiem tu dokonca použiť ani mierumilovné disciplíny, ani len oliečiť sa nemôžem. No a máme tu Žanetu. Teresa tu nie je. Samozrejme. Can I see it? Ne. I'm not just some silly doll, you know. All my life, my sisters made me out to be a joke. She told you I was an embarrassment, didn't she? That I couldn't tie my shoes, let alone hold on to something for her. Is that it? She's always belittling me. She's the smart one. She's the favorite. She's the successful one. Well, that's not fair. I'm not a fool. This club's success is just as much my doing as it is hers. Citové vydieranie. Obyčajné citové vydieranie. Do you understand what it's like to have your own flesh and blood ripping you apart on a daily basis for 2 lifetimes? Can you? Fine, you hold on to it. Since you were so willing to brave that big spooky place for my darling sister, how about doing a teensy tiny favor for little troubled me? Do you know Gallery Noir down the street? I happen to know there's a charity event being organized there. Lots of influential Santa Monicans slithering in for token appearances. But there's one thing they don't know. The whole event's been set up by a kindred trying to establish their own power clique in our city. And we can't let that happen, can we? So I need some brilliant young upstart to spoil the milk. I promise this won't take long. Take this knife. Give the paintings in the gallery a good slashing. Don't get caught, and don't turn it into a massacre. And steal the charity box, would you? Buy yourself something velvet. Pretty please. For me. Nechcem sa o ten quest pripraviť, takže to spravím. I'm sure Therese will be thrilled to honor your agreement when you get back. But in the meantime, get to the museum and ruin those paintings. Then pay me a visit. I want to hear all about it. Hurry up. I can only amuse myself for so long. Ale aspoň som jej nedal prívesok, pretože keby som to spravil, tak by ho hodila do rieky. Netreba sa nechať od žien citov vydierať. A už vôbec nie od malkavianky. To nikdy nedopadne dobre. Teoreticky by som mohol odmietnúť aj ten quest s tými obrazmi, ale ten som chcel spraviť. Nie, nejdeme tancovať.
Well, the way he explained to me, whenever a vampire lets a human drink some of their vampire blood, human gains a little vampire power. It's awesome! Man, after that first take with vampire blood, it's like the best drug. Oh, I'm telling you, it's like... Well, it didn't mess me up. It just made me feel like I was better at everything. Felt like a god just sucking on that nasty dude's wrist. Oh man, his name's Bertram Tung. He's a Nosferatu. Oh man, I wish I knew where he was. I'm getting antsy waiting around for him. I need to tell him some stuff, you know? I don't know where he is or stays or anything. Oh man, whenever he needs me, he just, you know, appears. Oh man, wow. Bertram has been keeping an eye on this guy. This Asian dude who's been poking around Santa Monica. Bertram thought he might be a vampire or something like a vampire. I don't know. Oh man, this guy, this thing got wise to me. Now instead of me watching him, he's watching me, you know? I see this guy appear around me all the time, like up in the distance watching me warm up next to me. Oh man, and disappears. It's freaking me out. I know this thing is totally toying with me. I want to put a bullet in its head, but who knows if that'll do anything. So I was waiting till I talked to Bertram, but hell if I know where he disappeared to. It's messed up. Hell yeah! Right on! Okay, like I said, he's some kind of Asian vampire thing, you know? The only clue I got is this driver's license that he dropped once while I was tased. He's so freaked out that I haven't even had a chance to check it out. Right on! Just come back and let me know the job's done so I can stop freaking out. Maybe I'll see Bertram by then. Oh man, yeah, sure! What do you want to know? No, takže toto bol Nox. A Nox je ghoul. Vlastne on to sám vysvetlil, ale skrátke to zhrniem, že ghoul je v podstate človek, ktorého si upír môže zaobstarať ako svoje zvieratko. Sem tam mu dá napiť zo svojej krvi. A ten človek má potom dočasne super schopnosti. Nie až také dobré schopnosti ako upír, ale tak či tak dosť dobré. No a on dostal od Bertrama úlohu sledovať nejakého azijského upíra, alebo nie tak úplne upíra, ale to sa vlastne dozvieme, čo je on zač. Ale sa mu to vymklo spod kontroly a miesto toho on sleduje jeho. Týmto sme si vlastne zobrali postranný quest, lebo sme slúbili, že mu s tým pomôžeme. A tak som si mimochodom spomenul, že som vôbec nezaraďoval experience, takže to by som mohol spraviť. Vylepšíme si. Nevylepšíme si, tam potrebujeme 10 bodov. No, aspoň niečo do boja by som mal dať, pretože zatiaľ je to slabé. Takže dáme si chladné zbrane. Aspoň trošku. No a veľa experience nám už neostalo, takže tie dva si necháme na neskôr. OK. Takže toto je tá galéria, kam sa máme vlámať. Hey, hold on a minute there. I'm afraid you're committing a 351. That's trespassing on private property. I'm gonna have to ask that you vacate the premises immediately, or I'm afraid I'll be forced to radio this in. Haha, takže môžeme na neho použiť dominanciu a prinútiť ho len nám otvoriť dvere. Sure. Yeah, I can do that. Keďže je slabomyselný, tak to spraví. Ale myslím, že na väčšinu ľudí to funguje a aj na niektorých slabších upírov. No, takže máme otvorené vchodové dvere, nemusíme sa ani zakrádať. Tak to má byť. Takže máme zničiť tieto obrazy nožom. Ale keď to budeme robiť len nejako náhodne, tak dostaneme do zubov, takže musíme to spraviť po poradí. Aha. Takže najprv toto, Kain zabije Abela, potom je prekliatý bohom, potom stretne Lilith
Nakoniec bude tento posledný obraz. No, myslím, že použijeme nejaké schopnosti. Krvný démon, ktorý vracia krv. Nič krvavejšie už nemôže byť. Ale toto je veľmi nepríjemné. Až brutálne. No, myslím, že som sa doliečil. Dáme si blood buff, nech sme trošku silnejší a obratnejší a všetko možné. Toto je stále veľmi slabé. Neviem, ako mám tohto hajzla poraziť. Toto je fakt, že veľmi zlé. Mohol by som si pridať silu. No a potom ešte napríklad chladné zbrane. Takto sa zbaviť nevýhody, ktorú Tremere majú, oni sú slabší. Tak, Blood Purge. Blood buff pre mňa. Dúfam, že ten nôž bude dosť dobrý. Aha, uhnúť sa seknúť, to bude taktika. No, treba aj vedieť spraviť. Dobre, musím sa doliečiť. Okej. Toto je dosť nepríjemné. Teraz ho dostaneme. Budem sa zase musieť doliečiť, to je fakt slabota. Už ma začína štvať. Tak teraz máme ešte možnosť ukradnúť kasičku. Charitatívnu, ale to nebudeme robiť, lebo by nám to ubralo ľudskosť. Počkajte, kam som to chcel ísť? No, dobré, takže teraz poďme vrátiť quest. You. What were you thinking? The museum. That was my event. Did you think I wouldn't find out? Shut up. I thought I could control my sister as long as Tongue was out of the picture. But nothing's changed. I should have expected that you'd succumb to Jeanette's influence like all the others. But how dare you? Don't lie to me. Jeanette already confessed she tricked you into doing it. It was probably all Tongue's idea. I'll deal with them later. But that's still no excuse for you ruining my museum. My museum is wrecked! Do you understand? Now, if you'd like to atone, or if you'd like to provide further assurance of your innocence, I have one more task that has to be dealt with. I made some threats against my sister. Idle threats, involving fire and her impious satin sheets. She took them quite seriously, and is avoiding me.
I want to meet with her and explain that they were said in the heat of the moment. I asked her to meet me at the Surfside Diner to reconcile, but I'm busy with the club and my other endeavors. I'd like you to go to the diner and promise her that I don't plan to take any action against her. Wait for her in the back booth, near the phones. I want to see my sister. Yes, I'll call it off once I've spoken with her myself. Just do what I ask. Dobre, takže myslím, že túto to ukončím a hneď v ďalšom videu vyriešime tento quest a niektoré vedľajšie.